Online svet podľa mňa vyzerá ako, no proste, to vyzerá ako reálny svet, len proste sú tam také časti ako keby, každá je iná. Takže to je ako keby bol svet a dalo sa skákať do iných alternatívnych realít. Bola by to niečo ako mriežkovaná zemeguľa, na ktorej tá mriežka by bola biela, aby prebiehali správy po tej mriežke. Vyzeralo by to asi online svet, rôzne hry, potom pozeranie videí na šport, ktorý chodím a potom sledovanie svojich kamarátov a kamarátov. Bolo by to tam všetko strašne veľké, lebo pre mňa akože online svet je veľký, lebo strašne veľa ľudí je online a je strašne veľa možností, čo na ňom robiť. A asi by tam boli ako nejaké rôzne nápisy, že kde je čo a ľahko by sa tam človek stratil, lebo proste je tam toho strašne veľa. Ale bolo by tam aj veľa možností akože dobrých, kde by si ľudia mohli vyskúšať nejaké veci, alebo by si mohli ľahko nakupovať. A všetko by bolo veľmi rýchle podľa mňa. Možno ako v tých filmoch, že by bola obrazovka priesvitná, vedeli by sme sa chytať toho, stláčať. Asi tak by som si to predstavovala. Môj online svet je zvláštny. A ľudia tam vlastne neodhalujú úplne súkromie. Skôr si ho nechávajú pre seba, pretože sa boja, ako by tí ďalší ľudia na to súkromie reagovali. Keby to mal byť čisto nejaký svet, tak netreba si asi pod tým predstavovať nejakú krajinu, mesto, ale taký iný svet od toho môjho normálneho. Teda ako keby to mal byť jeden vesmír, tak proste niektoré svety by spolu žili tak v symbióze, že si proste pomáhajú. A iné svety by proste medzi sebou ako keby bojovali. Iné svety o sebe možno nemusia ani vedieť. Moja izba by asi vyzerala podľa mojej nálady a podľa toho, kto do tej izby ide okrem mňa, lebo neviem popísať, ako by to vyzeralo, keby som tam mala byť sama a keby som tam mala byť tento. A viem, že napríklad okolo nejakých mojich kamarátov by to bola proste izba a tam by boli všade polepené plagáty a bola by to veľká izba, lebo neviem, lebo mám rada veľa vecí a bolo by tam kúsky ako keby mojej osobnosti a hlavne všetci by tam mali vstup dovolený až na niektorých ľudí. Bola by tam normálne posteľ, stôl, lampa, knihy, veľa kníh, ešte viac kníh a hudba. Keď napríklad nemám vo svojej izbe, že plagaty rôznych akože fotky tých ľudí, kamarátov by som mala strašne veľa po celej izbe. Tak moja izba by vyzerala tak, že určite by tam boli odkazy na online stránky, ktoré najčastejšie navštevujem. Mal by som tam najrýchlejšie cesty, akože kam potrebujem ísť, aj tak. A určite by sa tam nemohol pripojiť každý, bola by tam nejaká rušička, alebo na svete sa tam môže sa skoro každý vám nabúra do počítača, alebo tak. Takže tak, aby sa mi tam nikto nedostal. A mal by som tam určite všetky také najnovšie veci, ako sa dajú zohnať. Asi by som mala techniku tam, mala by som tam nejaké, ako je kinoplátno, tak také nejaké domáce kino. Tak moja izba v online svete by možno mala len inú farbu, ako moja terajšia izba. Bola by viac uprataná. A možno väčšia.
Možno by som v tej izbe mal veľmi veľa šuflíkov, ktoré by boli veľmi veľa vecí, ktoré by som otváral neustále zatváral. A tam by som videl, že niekto odo mňa niečo potrebuje, teraz nemám čas, musím otvoriť iný šuflík, lebo niekto iný mi píše. Musím tam otváram veľmi veľa šuflíkov naraz. A keď sa s niekým rozprávam z očí v oči, tak neriešim ostatné, ale tá sociálna sieť mi to vlastne umožňuje, alebo možno aj mi robí možnosť to urobiť, aj ako ma k tomu vedie. Normálna ulica, len bývali by ľudia pri sebe a tie domy by boli, niektoré by boli farebné, niektoré by boli zase také nefarebné, sivé, iné by boli úplne šialené, neviem, s vysokou strechou tieto. A všetci by žili spolu, ako keby, nie že spolu, ale a ľudia by chodili po uliciach, ale nie často, lebo väčšinou by ostávali v svojom dome. Domy, tiež také čierna, sivá až biela a všade správy, nejaké rôzne. Ulica by bola taká o rôznych hier, o ktoré sa zaujímam, ako nie je ich veľa, ale proste o ktoré sa zaujímam ja. No, ulica by bola určite podľa mňa dosť špinavá, lebo aj na internete je veľa zlých vecí, je veľa vírusov a takýchto vecí a tým, že ulica je niečo ako priechod medzi tými rôznymi stránkami, tak bola podľa mňa veľmi špinavá, lebo tam bolo aj na strach. A určite by tam bolo veľa ľudí, lebo veľa ľudí by po nej prechádzalo, lebo všetci na internete chodíme medzi stránkami a medzi vecami veľmi rýchlo, takže určite by tam bolo veľa ľudí, čo sa ponáhľajú. Ulica by vyzerala takisto, ale ja by som, kebyže môžem, ja by som tam zmenila napríklad, sa mi nepáči, keď sú grafity na budovách. Asi by už neboli také staré domy, také tie pekné, ale už by boli také tie kocky, na ktorých by boli, neviem, nejaké technické veci možno. Bolo by tam viac zelene a oveľa krajšie by to bolo, neboli by tam smog a také auta veľa by tam neboli. Keby to bola moja ulica, ako moja sociálna sieť, tak by tam boli by tam ľudia, ktorých poznám. Neboli by tam ľudia, ktorí by mi boli neznámi. Škola by asi bola taká možno väčšia ako na ktorú chodím. No tak mali by sme asi každý nejaký počítač, tablet, na ktorom by sme robili, nemali by sme zošity. Možno by ani učiteľky už neboli. Keď to berieme podľa reálneho online svetu, jak to je teraz, tak by tam veľa učiteľov ani nebolo, lebo učiteľia majú pocit, že internet je diabol a že také... Tak tí učiteľia by to boli nejaké isté nástroje, ktoré by nám poskytovali tie informácie. Bola by sivo-biela, v tvare L-ka. Bolo by tam veľmi veľa vchodov, aj okien. No tak tie okná by boli menšie, lebo tá škola by sa uzatvárala sama v sebe v podstate, aby nikto z nej nemohol vidieť, čo je vonku, čo je v reálnom, v tom vonkajšom svete. A určite by boli také tmavšie, aby z nich bolo ešte menej vidieť. A dávali by veľmi skreslený pohľad na vonkajšok. Moja škola by v online svete vyzerala asi ako nejaké väzenie, lebo ja sa tam väčšinou cítim hlúpo v tej škole, cítim sa, že neviem veci, ale sú predmety, na ktorých sa cítim, že viem a že som múdra. A potom by tam v tej škole asi boli nejaké také elementy radosti, napríklad s mojimi priateľmi, keď sme šťastní, alebo na hodine, keď je dosť zaujímavá. Ale potom by tam boli akéby také čierne machure toho, keď sa necítim dobre.
Na počítači pozerám seriály, alebo YouTube, hudbu si púšťam, alebo keď potrebujem niečo do školy, tak si to tam zarobím. Je to už také automatické, lebo skoro stále idem zo školy, dám si ho do vrecka. Idem zo školy, volám rodičom, že idem domov, som doma, napíšem niekomu, alebo si len tak sadnem a pozerám na internet. A to je také až do závislosti, by som povedala, ale snažím sa prestať, lebo to nie je dobré. Je to ako žiť v nejakom vymyslenom svete a realita nás akoby neovplyvňuje, akoby nám nezáležalo na tom, čo sa nám deje naozaj. A vlastne je to taký únik z reality. Keď prídem napríklad domov a prvé, čo ma napadne, je ten mobil, no tak napríklad, že niekomu niečo sľúbim, tak snažím sa to splniť, alebo sa nudím. Toto asi je taká odpoveď, ktorú väčšina ľudí by možno povedal, a ja sa tak cítim, že niekedy, keď nuda, tak ten telefon. Väčšinou to je proste, že nudím sa, tak napíšem, alebo potrebujem s niečím poradiť a proste napíšem niekomu krátku správu, alebo napríklad idem na Instagram a dám si nejaký vtipný obrazok, tak sa na tom smejem pol roka, pošlem to mojej sestre, mojej mame, mojim kamarátom, všetkým a smejeme sa na tom všetci dokopy. A hlavne môžem niekomu napísať a nemusím mu tak akože v realite hovoriť, že moje problémy, bla bla bla, lebo to by som podľa mňa nikdy nepovedala nikomu. Ale keď to napíšem, tak proste to môžem vymazať a napísať to znova a môžem to kľudne napísať 1000-krát, kým to nebude proste také, aby som sa vedela vysvetliť sama seba. Je to také ako, že potrebujem to, pretože ľudia okolo mňa sú veľmi často na telefóne a sa cítim divne. A tak idem, ale napíšem väčšinou iba kamarátkam o takých blúdoch, ako napríklad citáty z knihy, že čo píšeme si a také úplne, že od veci. Tak moment je, že sa idem pozrieť sociálne siete, hry odkliknúť, ako keď dačo dostaneme z tej hry a proste hlavne tie sociálne siete a niekedy sa neviem od toho dostať ako z tých sociálnych sietí, že neviem dakedy ani vypnúť telefón. Aby som si šiahol po telefóne, tak je to väčšinou buď kontakt s priateľmi, lebo inak sa to momentálne nedá. Akože keď ste na diaľku, keď každý je doma. A akože v podstate spojenie sa s nimi. A ďalej zábava, rôzne videá, seriály, filmy. Na internete niekedy nejakú radu sa snažím nájsť, alebo niečo také motivačné. Tak napríklad aj na Instagrame sú také stránky, tak väčšinou tam sa pozriem na niečo a mi to zdvihne náladu. Nie, nepatrám po tých autoroch, čo to vlastne napíšu, ale predpokladám, že to je niekto duševne spokojný s tým, kým je a snaží sa pomôcť ostatným, aby boli šťastní. Dá sa povedať, že ma ten internet drží nad vodou niekedy. Ja chcem odložiť telefón vtedy, keď viem, že mám dôležité povinnosti, keď viem, že som bola dlho na tom mobile a vtedy, keď musím niekde ísť, alebo radšej si poviem, že budem robiť niečo iné. A taký negatívny väčšinou, keď rodičia po mne kričia, že som strašne dlho na mobile. Väčšinou ma zavolá moja mama alebo moja rodina, že da niečo chcú, čo vypnem na chvíľu mobil a potom sa znova vrátim. Alebo väčšinou nejaká povinnosť, ináč by som tam ani neodchádzala. Ja ho odložím vtedy, keď už mám pocit, že som na tom často a že viac ma už ťaha naspäť k tej knihe. Prinúti ma, že už je napríklad veľa hodín a potom, že sa už musím učiť, alebo ísť na tréning, alebo proste si poviem, už si to viackrát hovorím, že už mi to stačí, že už začína na mňa ako keby tá závislosť. Tak väčšinou, keď už nemám čo pozerať, akože
že ma to po chvíli omrzí, ale potom zase si od toho oddychnem a zase na to mám chuť. Mobil a počítač vypnem väčšinou, keď ma to už nezaujíma, keď už nemám chuť to pozerať, keď už som to videla veľa, alebo som tam stravila veľa času, alebo keď mám niečo iné naplánované, niečo lepšie pre mňa. Alebo keď idem spať. Potrebujem v sebe mať taký ten moment, že a dosť. Ten sa ale niekedy hľadá veľmi ťažko. V tom zmysle, že keď už ste vnesení do toho, keď už som ja vnesený do toho online sveta, tak vtedy sa ako ťažko z neho vychádza.